Chcete, aby vaša záhrada na jar naozaj vynikla? Máme pre vás top 3 kvitnúce stromy. Na 3. mieste sú okrasné jablone Malus coccinella a Malus everest. Nie len, že krásne kvitnú, ale potom ich zdobia aj drobné plody, takže vyzerajú dobre oveľa dlhšie než väčšina jarných stromov. 2. miesto patrí mandli trojlaločnej Prunus triloba rosemund. Tá sa na jar úplne stratí pod množstvom rúžových kvetov, pôsobí jemne, ale pritom ju v záhrade určite neprehliadnete. A 1. miesto? Jednoznačne čerešňa okrasná Prunus cerulata kikushidare. Na jar zakvitá nádhernými sítorúžovými kvetmi, ktoré sú usporiadané v strapcoch a pripomínajú malé rúže na dlhých previsnutých konárikoch. S týmito stromami bude vaša záhrada na jar plná farieb a života. A pre viac tipov zo sveta záhradníčenia nás nezabudnite sledovať.